Čo robiť? 4,5 roka robím online videá, kde máte možnosť sa prihlásiť od pol 8 do pol 9 na Zoome. Nájdete všetky informácie nájdete na mojej stránke tibormichalko.com, kde robím hodinové, ja osobne uvádzam hodinové dýchové cvičenia, ktoré veľmi ľuďom pomáha. Dokonca dneska som dostal správu od jednej klientky, kde mi písala, že mali problém počať dieťatko s manželom a dokonca prirodzenou formou po 2 mesiacoch dýchania so mnou dosiahli. To znamená, že pomáha to ľudskému telu, keď sa zbaví stresu a zbaví sa toho, čo ten stres spúšťa. Čiže našiel som metodiku, ako nájsť to čo spúšťa ten stres, to znamená všetky tie príčiny a v podstate každá choroba je iba nedostatok energie na bunkovej úrovni. Tieto vieme príčiny, čo tých žrutov energie vieme nájsť, zadefinovať, odstrániť a následne dobiť telo okysličením, to znamená dýchaním. Robím to 5 krát do týždňa, hodinu to trvá. A druhá vec, druhý produkt, ktorý mám, je audit podvedomia, kde vieme cez komunikáciu zistiť a vytiahnuť z vášho podvedomia 50 až 50 blokov toho, čo vás trápi, čo je to, čo vám berie energiu, čo vám žerie energiu a to, čo vieme definovať, vieme odstrániť. A nakoľko, ešte raz opakujem, choroba je iba nedostatok energie na bunkovej úrovni. To znamená, že choroba nevznikne teraz. Vznik choroby je niekde 5 rokov, 8 rokov predtým. Takže to, čo by mohlo prísť o 2 alebo 3 roky, vieme dneska definovať, odstrániť z podvedomia a telo sa vždycky regeneruje, ak nemá dôvod, ak nemá ten spúšťač toho vyčerpania. Takže toto viem vám ponúknuť. A plus samozrejme robím online face-to-face terapie a plus robím online, nie online, ale stretnutia tuto v Bratislave a kto má záujem, tak sa môže so mnou stretnúť. Nech sa páči. Takže stále na každú jednu chorobu zatiaľ stále riešenie bolo.